Izák Sýrsky pokračuje v 24. homílii poučením, ako sa správne zachovať v ťažkých situáciách. Hovorí, modlitba naplnená utrpením, keď primeraný spôsob života sa pripojí k tejto modlitbe, zmení charakter týchto situácií a prinesie nápravu. Dobrého človeka posilní a upevní, zatiaľ čo zlému dá šancu k zmene smeru jeho života. Požehnaný je človek, ktorý porovnáva každú udalosť, ktorá na neho dopadne so stavom svojho vnútra. To hľada jej príčinu a spoznáva toho, kto jej vládne. Toto poučenie by sme si mali dobre zapamätať, pretože ťažké situácie sa nevyhýbajú žiadnemu človeku. Svätý Izák Sýrsky nám tu nedáva nejakú náboženskú frázu, ktorá by ponúkala falošnú útechu. Toto poučenie vychádza zo skúseností mnohých svätých a potvrdzujú ho svedectva nespočetného množstva kresťanov, ktorí zakúsili požehnanie vychádzajúce zo správneho postoja voči týmto ťažkým situáciám. Slova svätého Pajsia Svätohorského nám môžu pomôcť prijať toto poučenie. Hovorí, kto chápe tajomstva duchovného života a mystický spôsob, akým Boh koná, neobáva sa ničoho, čo sa mu môže prihodiť, pretože radosne prijíma horké lieky, ktoré mu Boh dáva pre zdravie duše. Takýto človek považuje všetko za ovocie modlitby, pretože neustále prosí Boha o očistenie svojej duše. Keď však ľudia prijímajú ťažkosti svetským spôsobom, nesmierne trpia. Požehnaný je preto človek, ktorý sa naučí hľadiť na všetky ťažkosti ako na lieky, ktoré mu Boh zosiela na uzdravenie jeho duše.